Rok 2023 sa v investičnom svete ukázal ako rok, kedy americký Fed a aj Európska centrálna banka zvyšovala základnú rokovú sadzbu, ktorá spôsobila zníženie vysokej inflácie z roku 2022 a finančné trhy nám ukázali celkom slušný rast. Poďme sa na to pozrieť. Najznámejší svetový index MSCI World, ktorý zahrňa vo svojom indexe približne 1600 firiem z 23 vyspelých ekonomík sveta, v roku 2023 plus 21%. S&P 500 s 504 americkými firmami vo svojom indexe skončil rok plus 25%. Tu by som upozornil, že takmer celý zisk tohto indexu vytvorila silná šestka firiem Apple, Microsoft, Amazon, Alphabet, Meta a Nvidia. Technologický index Nasdaq plus 43%, no a ako sa darilo v Európe, Eurostoxx 50 plus 17%, londýnsky index FTSE plus 4%, nemecký DAX minus 12%. Najznámejší azijský index plus 30%, čo je za posledné 10 ročia skvelý výsledok. Pristavil by som sa pri Bitcoine plus 157%, tu nás len pár dní delí od finálneho schválenia prvého bitcoinového ETF fondu, čo by výrazne napomohlo tejto kryptomene napevno sa usadiť v investičnom svete, tak uvidíme, ako to dopadne. Priatelia, i keď bol rok 2022 náročný z pohľadu vysokej inflácie a prepadov na finančnom trhu, tak ten, kto vydržal a pravidelne investoval za tzv. Vypredajové ceny, sa hneď v následujúcom roku dočkal slušných ziskov. Prajem vám aj v tomto roku veľa správnych investičných rozhodnutí a nezabudnite, peniaze sú čas.